duchovný život ako vyňatý ako niečo sterilné v nejakom prostredí úplne bez okolností, bez ľudskosti, bez slabosti, bez pádov a bez tých takých talentov. Nie je duchovný život. Duchovný život existuje vďaka životu ako prirodzenému životu. A pokiaľ neexistuje prirodzený život, tak ten duchovný sa nemá v čom zakotviť, ako nemá miesto, lebo on ani nemôže mať miesto. My máme duchovný život vďaka láske Ježiša Krista a jeho láska bola vystižená tým, že ľudí brala takí, akí boli. A že Kristus položil svoj život, keď nikto z nás ešte nemal ani páru, ani šajnu o tom, o čo ide. A nebolo to, tá postupnosť nebola taká, že my sme boli už tí skoro dokonalí, ktorí sme mali jasno vo veciach a vtedy Ježiš Kristus prišiel a v plnej paráde a dôstojnosti a úcte proste ten svoj život ponúkol ako obetu. On zomrel ako v mysliach mnohých Židov v tedajšej doby ako Bohom prekliatý človek, ktorý bol vyvrhalom spoločnosti. A stalo mu to za to. Tento náš prirodzený život mu stál za to, aby zaplatil to najväčšie, čo človek môže zaplatiť, a to svoj vlastný život. Preto si nemyslím, že je správne to tak deliť a sortírovať a tými svojimi predstavami nejak uzatvárať do nejakých o nejakých tých častí, ktoré nemajú na seba vplyv. A som už spomínala, že veľmi pred pár rokmi som proste čítala Tomáša Akvinského a tam mi veľmi utkvelo práve ten jeho dôraz, ktorý on dáva na prirodzenosť, ako na takú úrodnú pôdu pre milosť. A mne sa to zdalo také úplne nádherné, že Boh proste je v tomto smere, a teraz to nechcem, aby to vyznelo hlúpo, ale taký pohodiak, že Boh si môže dovoliť uchovať si tú svoju dôstojnosť a tú veľkosť, pretože ho nemáme čím prekvapiť. Pretože neexistuje nič, žiadna situácia, žiadna naša reakcia z prirodzeného života, ktorú by on už dopredu proste nevedel na ňu odpoveď, a preto si myslím, že o čo prirodzenejší človek je, o to väčšie šance má si nájsť vlastnú cestu. Aj vo svete modlitby alebo vo svete viery v Boha. Myslím, že vo všetkom, čo človek myslí skutočne. Lebo koniec koncov mu nič iné nezostane, ako to jeho vnútro s tým, čo má. A také tie tvárenia sa, že teraz vediem duchovný život, keď vypnem v sebe alebo odsuniem to iné, to nie je vhodné alebo málo dôstojné, si myslím, že je ilúzia, že to neexistuje. A dá sa to proste, je to nálada. Myslím si, že je to náboženská nálada. Ale nemyslím, že to môže ísť hlbšie. Ako to teraz nechcem proste tu niečo to všeobecne, akože samozrejme nikdy nehovor, nikdy, alebo proste sa nemôžem tu dávať také múdrosti. Ale moje presvedčenie aspoň každopádne ide tým smerom, že si prirodzenosť veľmi cením. A mne sa trebárs páči tá situácia v Káne, keď Ježiš Kristus premienia víno. A keď človek číta pozorne, tak zistí, že Kristus premenil to víno prakticky vtedy, keď tí ľudia už mali pomerne dosť, čo sa pitia týka. Čiže on v tej druhej polovici svadby premenil toho vína toľko, že to nemohli vypiť.
Že to neexistuje, aby to tí ľudia zvládli vypiť. A mne sa tá situácia páči preto tak veľmi, lebo si myslím, že tu Kristus ako keby ukazuje to, že sa s nami netrochárči. Že on to vníma, toto všetko a že teraz neoddelil ten život od svojho pôsobenia. Že toto už nie, lebo tu sa popijete na mol a teraz čo to bude zase za morálku potom a tak ďalej. Určite ako to má svoje miesto aj takéto zamyslenia, ale to gesto ako jeho, ako stvoriteľ, ako ten, ktorý mal moc, také nebolo. A si myslím, že to bolo aj z rešpektu, z takej úcty pred tou veľkosťou človeka.